Ahojte, ja som Lenka, ja som Dominika a vítame vás pri Draw My Life, preloženie Kreslím môj život. Takže toto bude troška nezvyčajné Draw My Life, pretože toto už všetko máme napísané a preto to nebude také, ako ste zvyknutí. Začínam ja, alebo sme sa tak dohodli. Narodila som sa 25.9.2003 v Kežmarku na východe. Šťastná som jak boka. Na svoje detstvo si vôbec nepamätám, takže vám nemám čo porozprávať. Ale viem o tom, že o 2 roky sa mi narodila mladšia sestra Betka. Ja ich zabijem, no nevadí, pokračujeme ďalej. Ktorá má svoj vlastný kanál Betka Betuška. Boli takedy dni zhody aj nezhod, ale najviac zhôd, pretože sme sa šúleli po zemi. Zhôd. Môj život bola sama presťahovačka. Najprv som bývala v Kežmarku, potom v terajšej dedine, kde sme si postavili dom, a potom zase v terajšej dedine, ale teraz na bytovke. Keď som nastúpila do školy, boli sme dosť divná trieda. Veľmi som sa chcela baviť s chlapcami, ale moc mi to niekedy nevyšlo. Ale stal sa taký rok, kde sme spolu s chlapcami stali najlepší kamaráti. V 3. ročníku k nám prišiel chlapec z Nitry, ktorého baby vážne zbožňovali. Iba ja som stala ako dub a nevedela som čo robiť, pretože dovidenia. Potom som prestúpila zo škôlky do základnej školy, kde bol 1. a 4. ročník, a potom do väčšej základnej školy, kde bolo od 1. do 9. ročníka. Keď som došla do tej druhej školy, dostali sme super triednu učiteľku, ktorú máme doteraz. Na každej hodine sme robili samé blbosti, ale jej najlepšia hláčka bola a čau! A boli tam aj 2 dievčatá, s ktorými som sa potom dobre skamarátila. Bola to. A potom mám teraz doteraz najlepšie kamarátky Kiku, Dominiku, Tatianku, ktorú ste mohli vidieť v helenickom špeciále číslo 1 a ktoré sú moje najlepšie BFF. Dobre, Dominika, si na rade. Chcela od teba niečo. Prepačte o to. No fajn, takže môj život začal 11.11.2003 a narodila som sa teda v Nitre. A narodila som sa trošku ako nezdravé dieťa, alebo ako to mám povedať, rodenou srdcovou vadou, kebyže by niekto nevedel, tak pre niektorých preklade defekt, ako to niektorí hovorí. V roku 2006 bol čas nastúpiť do škôlky, tam som sa moc ako netešila, pretože som nevedela, aké budú teda ostatní žiaci, či nebudú robiť zle a tak, ale bola som trošku uplakaná ako každý, keď nastupuje. Tam som si našla 2 najlepšie kamarátky, Lenku a Tatianu. Lenka. A s Tatiankou sme doteraz, to je tiež tak. Ideš tak, že to bola Betka Betuška. No, takže potom nastal rok 2007, kde teda ma čakala prvá operácia srdca, ktorá nebola až tak úspešná, ako ju poznám, a konkrétne v Bratislave na Kramároch. Ale aj tak to bolo dobré. A tam som sa spoznala s jedným dobrým dievčaťom s Tatianou. Pozor! Není to tá Tatiana, ktorú ste mohli vidieť v helenickom špeciále číslo 1. Je to nejaká druhá, ktorú nepoznám ani ja. Áno. Už ani ja si ju nepamätám moc. Ten ďalší rok bol čas opustiť materskú školku a ísť do školy, kde som poznala ďalšiu dobrú kamarátku, ktorá nechodila do školky, volala sa Kika, alebo Kristínka, ako je hovoríme. Kikulienka. Kikuška. Dobre, a tá škola bola pekná, mala dobrú farbu a mala takto húpačke, kom to nakreslila, že neviem kresliť. A všetko sme robili v škole. V roku 2012 nastala druhá operácia, ktorá tiež nebola až úspešná, no fajn, nevadí. Aj tak, či to ukážem. A preto som musela zostať 2 mesiace doma a pani učiteľka ma chodila skúšať. Takže z angliny, prírodovedy a slovenčiny, ale aj tak som mala jednotky. Tak
zatiaľ. Potom v tej triede sa mi narodila moja sestrnica Emka, ktorú som mala rada. Ale až to teraz je to čertisko. Preklade čerty. Čo? To ti ma tam vysvetliť. Ďalej nastal rok 2013-2014 a to bola čas ísť do druhej školy, do tej vedľašej dediny ako Lenka a preto tu je napísané a čau. Čau. A čau. Áno. A to bola ďalšia operácia. Tretia operácia, dúfam, že posledná. To som tu ešte dala ešte väčšie. A tedy som dostala cez leto psíka, ktorý sa volal Molly. Ďalej. Teraz to musím nájsť. Má to tu porozhadzované po celom stole. Ďalej sme teda prišli do tej školy, ktorá bola veľmi väčšia. Mali sme nových spolužiakov, veľmi super pani učiteľku, ale triednu. A preto som teda dala tie srdiečka. Ďalej, tuto mali sme takto okna a tu bola naša trieda, ako vám ukážem, úplne posledná. Takže ďalej by som vám ukázala to, že keď som bola piadačka, som vyhrala teda 3. miesto v viesoslovom Kubine, čo bola moc happy, pretože som v živote to nevyhrala. Ja som bola na prvom mieste. Nevadí. Ale aj tak som bola. A bola som preto veľmi happy. A so školou sme spoločne mali nejaké tie podujatia, chlapci mali futbal a dievčaté niektoré, potom sme mali na konci roka branné cvičenie a smajlíček. Ďalej troška späť. Troška do toho 3. ročníka. Trošku do toho 3. ročníka a som dala 9. Ešte nebyla 9. Aha, tu je. Aha. Potom prišiel rok 2015, 2016, čo ešte nie, ale hovorím dopredu. A to je rok 6, kde prepadli chlapci a niektorí prišli a dostali sme pani učiteľky. A tak. A teraz sa vrátime trošku do 5. ročníka. Takže 5. ročníka, takže s Tatiankou sme sa pohádali, ona na mňa bola urazená, no nevadí, ale aj tak ju zdravím a začali sme chodiť s ňou na gitarový krúžok do tejto školy. No, a čo ešte? No a to by tak asi bolo všetko a preto vám ukážem toto. To je koniec môjho života a... Koniec Ešte to nezamerala, koniec môjho príbehu zatiaľ. Svej! Zatiaľ môjho príbehu a takže Lúčime sa s vami a čau! Čaute všetci!